Takže ľudia... Máme docvičené? Presne tak, mali sme dneska vrch a celkom si myslím, že je to odpísané. Dieta dietuje. Dneska som si buchol sneakersku po robote, takže keď si v deficite, tak si môžeš dať aj slona. Ideme... Na Instagram ste písali sa stanoví otázky a ideme na ne odpovedať. Ideme odpovedať na otázky. Síce sme už vytrasení po fitku, ale čo by sme pre vás nespravili? Dosť pekný nebudem hovoriť od koho, proste budem hovoriť, že čo bolo napísané. Dosť pekný vlasy. Dosť pekný vlasy, slúši vám to, díky moc, brokolica na hlave, samo je brokolica a ja som, neviem, Kaktus. neviem, ty čínska polievka, Áno. ifonka. Ako dlho makáte? Samo mi môžeš Ja povedať. cvičím 2 roky. 2 roky, ale... 2 roky. 2 roky, ale teraz za 3-4 mesiace urobil väčší progres ako za rok a Tak pol. lebo prvý rok sa ani reálne nepočítal, lebo som nevedel, ako cvičiť, kámo. Cvičiť, čo sa mi chcelo. Pravda. Ja cvičím, od 15 budem mať vlastne 22, ale mal som nejaké cca 2 roky pauzu, čo som mal so žalúdkom problémy a podobne, takže 5 rokov aktívne. No, 4,5-5 Vlastne rokov. 5 rokov je aktívne sype a užívam anabolika. Presne tak. Ideme ďalej. Neverte mu tomu truľovi. Aký steroid by si odporúčal na regeneráciu po zlomenine končatiny? Táto Vieš som čo? ja. Dobre, samo ide. Takže odporúčal by som peptid. Volá sa to, že BPC 157 alebo TB 500. Spolu s tým to berte, kúpite to na stránke limitlessbiochem.eu a vravím vám, že do mesiaca máte zahojené všetko. A kámo, je to pravda, ale keď ľudia, ale jedna vec, keď máte rozum piči, to už vám nikto nezahojí. Takže to nie. samovi nič nepomôže. Nie, už nepomôže, že sa Ďalšia vec je taká, ja by som neodporúčal nič, ale keď sa mám vyjadriť ku steroide nejakému, tak určite to neodporúčam, ale myslím si, že Deka Durabolin je taký najlepší na klby, ale nikdy Možno neodporúčam. Trembo, keď máte viac peniazy. Sexy chalan, díky moc, neviem či to bol, ja počkal, však to bol na mňa, lebo som dal tú storku, díky moc, samo že vraj není, ale... Dieta je dieta. Otázka, či ste na tebe, jaká je Dream motorka Kawasaki nebo úplne iná značka, no tak takto. Pionier si chce kúpiť, vymeniť Babetu by som chcela načipovať to na 120 kW, že sa a obiehať na tom M-kové Bavoraky. Ale nie, chcel by som Ducati. 1000. Nie, to je 800 tuším. Ducati sa mi strašne páči, ale keď už nie Ducati, tak je nie Kawasaki. Ale Ducati sa mi strašne páči, červená motorka. Je to pravda, že keď cvičíš dobre tricep, tak vynieš viac na bench, určite. Lebo... Nereálne pomohol na bench DP. Právo som mu to. DP, musíte zosiliť na triceps, takže DP. Som šiel zo 70 za mesiac a pol na 100 kg. Ja som hovoril DP, akože aj keď som v inom fitku bol, ja som tu chalanom povedal DPujte, mne to reálne za 2-3 mesiace pridalo 20 kg bench DP. S kotúčom. Ako ďaleko to chceš s cvičením dosiahnuť? No tak chcel by som, tento rok plánujem v nejakom fitku robiť trénera, dúfam, že mi to vyjde. Čo sa týka sama, odpoviem časti za ňoho, chcel by si založiť OnlyFans a rýžovať. Ale ja mám musím viac vysekať. Presne tak, preto chce, až ho vysekám a potom asi môže založiť OnlyFans. Ja mám chrbtovú kosť, tak ja by som nikdy na také veci nešiel. Tebe jebe? Ďalšia. Next question do piče. Ako dlho cvičíš? To už sme hovorili, to dobre. Počkajte. Dokedy plánuješ byť natural? Vieš čo, ešte tak 2-3 roky, kámo. Kámo, tebe nie je hamba? Drž piču, samo ja. Nie je hamba? Ja vyprávam, kámo. Tak pán Božko ťa vidí, kámo. Ti to odplatí, Vieš čo, neviem. 2-3 roky ešte. 2-3 roky už sypem, hej? Ale nie, veď uvidím ešte, ale... Prísahaj na motorku. Tak nemôžem prísať, lebo môže mi to za pol roka prepnúť v hlave a môžem udrieť, vieš, takže... Ale už udra, viete? Jak dlho už sa venuješ cvičení? To už sme mali. Do piče... Dajte tých 10. Slyšel som niečo o tom, že kto chce víc, nemá nic. Co je na tom pravdy? No tak ja to poviem tak, že predstav si, že chodíš do roboty, máš ročný plat a nejaký truľo, čo sedí vedľa mňa, to minie za 2 hodiny. Predstav si to tak. Ja tak sa nevyjadrujem sa k tomu. Dajte tých 10 000 kalórií. 10 000 kalórií bude určite. Ale to ja som v diete, takže nemôžem sa prežerať. Ja budem mať dietu ešte do konca mesiaca, vlastne vo februári začínam Nutty Lean Bulking. A vlastne môžeme tak marec, 500 odberov a hitneme to okolo marca, apríla. 500 odberov, také reálne. V čom si myslíš, že začiatočníci robia najväčšiu chybu? Podľa mňa až moc buď necvičia do zlyhania. Zo začiatku môžu cvičiť hocičo. Je to pravda, zo začiatku môžeš naberať do ruky ľudia aj polievku, vieš, môžeš naberať a reálne už z toho niečo urobíš, takže reálne ti stačí ovoňať tečinky. Prísť do fitka, budeš rád, keby si sypal. Presne tak, ale najväčšie chyby sú asi také, že
najväčšia chyba je tam, že najväčšia chyba je taká, že tí ľudia ani nezačnú, že sa hanbia, že kto si čo o nich bude myslieť. My sme sa tiež hambili natáčať, hambili sme sa tam Ale natáčať. ja som padal nemať, takže to je... Presne tak. Kedy začne samo príjmať telu dobré látky? Čo? Kedy začneš príjmať telu dobré Ja látky? neviem, čo znamená. Chalán, Povedz mi to. ľudia, takto vám poviem. Keby mal byť človek lekárin, tak je to samo. Toľko k tomu. Next question. Reálne si zoberte, keby je pravda to, čo Stáno hovorí, tak nevyzerám asi tak, ako vyzerám. Tak ale, viete, keď... Dobre. On nemôže sa vyjadrovať, lebo on Nemôžem sype. sa vyjadrovať, lebo on už lebo- udrel do kablu, viete. Tam sveťakmi piko. Kámoško, ty si radne sereš, kamaráde, radne si sereš. Prečo, ako si začal cvičiť? Samo poď ty. Ja? Ja neviem, najskôr som, kámo, ja som mal že 82 kg najviac, tak som bol tučný, tak si to videl. Ja najskôr som chudol. Tučný som doteraz, ale... Nie, dobre, chudol som asi pol roka, kámo, to som schudol na takých 63 kg. Ale schudol si svají, prečo? No, tak vtedy som necvičil. A potom som začal aj cvičiť. A zabavilo ma to, tak som cvičím doteraz. A stále preto, lebo vyzeral ako Hog Rider z Nie, ja Kočka. som to mal preto kvôli babám, akože po rozchode, poviem to na rovinu. Dostal kopačky. Nie, ja to poviem na rovinu, ja som si písal s jednou babou, potom som zistil, že je fake, že to je proste iná baba, priznala sa mi a ma to tak trošku dostalo, tak som začal kvôli babám tak cvičiť. A keď som začal, ja to poviem na rovinu, keď som začal cvičiť kvôli babám, žiadna... Počkaj. Keď som začal cvičiť kvôli babám, Teraz sa podrž. drž piču, počkaj, dopoviem to, potom môžeš týkam. Začalo to kvôli babám, A skončilo to kvôli mne. nie, zjebnutý. No proste kvôli babám, že aby som sa im páčil a Tak sa im reálne, nepáči. reálne nie, ale keď som to začal brať tak, že robím to pre seba, vtedy to začalo kam písať. A ja vám poviem jednu vec. Tuto Stano mi povedal, že poviem vám jeho hlášku. Ako je v pičovi, no taký najebem. Poviem vám jeho hlášku, hej? Kamo nie, samo nie, hento nie, chod do piče, kamo, Ako toto? nie, samo nie, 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 chod do piče, kamo, na budúce teraz. Poviem vám to takto. Nie, samo povieš, to ja ti najebem, kamo, fakt nie. Ale veď To tam vidíš, nedáš. to tam dáme. Nie, to tam nedáš ty kokot. Že vlastne- Nedáš to samo, nedáš to tam, ja to vymažem ty kokot. Nerob pičoviny, A kamo. tak ty to na mňa trepeš. Trápas, ale do piče, No, ne si si proste, pičoviny. no, proste. Nie, A čo, otázka? lepšie cvičiť pred jebačku alebo po nej. No ja vám to poviem takto na rovinu, samo ja sa vyjadrím, hej? Ja sa vyjadrím. Nie je dobre pred, lebo vy keď to urobíte pred, tak vy vyplavíte si testosterón, vy nemáte takú motiváciu, takú dravosť, chápete? Ale po je to máš jak reálne po cvičení desert, dajme tomu. Proste odcvičil si vieš, že si niečo pre seba spravil a potom si to môžeš dovoliť. Takže je lepšie po, za mňa. Samo ty ani nevieš, že? Dobre, ideme ďalej. Počkej, čo? Ticho. Čo ty koko? Je to pravda. Hej. V Čo body count? Nejdem sa vyjadrovať. Ale Ja. v čom najčastejšie robia ľudia chybu pri cvičení? Pri cvičení boja sa, hambia sa, idú do fitka, ty kokos, alebo sú strašne zblbnutí Instagramom, že proste toto je priemerná forma, neviem čo, a 17-ročný natural vegán a neviem čo, a potom mali depresie, že to nejde a potom chcú sypať jak samo, že ešte nemajú ani mozog vyzretý nič a už tam jebnú nejakú kurvu. Jebe. Dobre. Ako často by si mal cvičiť, aby si zlepšil kondíciu bez preťaženia organizmu? 3-krát do týždňa. Ja cvičím 4. Akože záleží ako Keď sypete, tak môžete sa dovoliť. No áno, ale záleží ako to má človek nastavené. Ja cvičím 2-krát vrch, 2-krát spodok, 3 dní mám riezda bomba. Dobre. Píše to. Akú váhu na biceps? No tak takú váhu, aby si robil ako tak dobré opakovania. A nemôžem ti povedať akú váhu, lebo každý to má ináč. Napríklad ja dvihnem na biceps 25 kg a sam odvihne 5 kg. Jebete sa iba za polky chodíme. Dobre, ideme ďalej. Za začiatok na veľké biceps štiebe. Čo to schýbuje? Už by si mohol ľuďom... Ale takto ideme, ty kokot. Viac robiť, ako si dávať. Na biceps, kámo, 200 kg vyskúšaj. na Najlepšie, aby si urobil tak 6 až 10 opakovaní. Tak to mám ja. To musíš sám na to prísť, že ja ti nemôžem otázka. povedať. Už by si mohol ľuďom povedať pravdu, čo berieš. Mohol povedať. Takže, včera mi prišlo Jimmy zasielka, takže odtera som začal dávať ashwagandu, kreatín dávam pravidelne a proteín, keď nestíham bielkoviny. Takže tak, samo ty čo dávaš? Nič. Samo je finančný pič. Riešenie migračnej politiky a je dopad na spoločnosť. Mám tak... Ne, k politike sa idem vyjadrovať, ale voľte Fica. Viete, prečo chce
aby sme volili Fica preto, Pretože každý rodine dá nie. 200 free spinov do kasína na Gate of Teraz Olympus som to šiel povedať, Dedusa. a ide sa točiť. To je to, že volíte menšie zlo. No. Áno. Ale ja sa k tomuto nejdem vyjadrovať, lebo V novom videu. už konečne priznáte, že sypete a v akom množstvu. No však ja som priznal, Ja ashwagandha jedna denne A ja sypem kámeň a štrk a hladkú múku. Presne tak. Môžem sa spýtať na jedálniček na zlepšenie benču. No, jedálniček na zlepšenie benču, no ja ti ho nepoviem. Jediné, čo ti môžem povedať, je to, aby si bol v kalorickom surpluse. Keďže si v surpluse, máš viacej energie, naberáš, viacej sa posúvaš, energia, všetko, ide ti to rýchlejšie. Keď si proste v diete, tak Áno, tá sila nejde hore. Nejde. Začiatočníkovi, hej, keď je v diete. Začiatočníkovi, Ten ešte hej. nábera v diete. Ale kalorický surplus a kvalitné potraviny, no čo ti môžem na to povedať? Kedy sa mu udrie? Kedy sa mu udrie? No ja si myslím, že on by mal udrie deda. Nemám deda. Zoberiem mu... Koľko? Prepáč sa. Dobre, no. Ľudia, na otázky sme odpovedali. A ešte bola jedna, že aké sú naše plány do roku 2026 s týmto kanálom a s tým, čo robíme. Presne Takže tak. No, vyjadri tak sa. ja som mal také plány, že to dáme na 1000 odberov. Do konca že to... roka aspoň 5-10 tisíc odberov YouTube? No 5. Možno, záleží, ako to budeme robiť Keď pravidelne. bude forma, tak budú aj zľadnutia. Viete, ak nikto, keď scrollujete na Instagrame a vidíte tam, nie že škaredú babu, ale takú priemernú, tak poviete si, že škaredá, ale keď tam vidíte nasypaného stana, tak si zaplatíte OnlyFans. Ľudia, nepočúvate tieto kokotiny. Dobre, tak keď ty vidíš škaredú babu na Instagrame, tak mi to ľudia, olajkuješ. nepočúvate túto kokotinu. Každá Dobre. baba je pekná, len pre určitého chalana je pekná proste. Každá baba je Hej. pekná. Presne tak. Dobre, nevyjadrujem sa k tejto téme. A nezabudni na to, že za blatom môže byť zlato. Nezabudni na to. Áno. No a nejaké plány, no tak chceme to dať na tých 5000 do konca roka, ale tak nejde nám nejako o číslo, hlavne aby nás to bavilo. Možno online coaching. Ja chcem toho trénera robiť, aj ten online coaching vlastne. Tento rok to chcem úplne že naplno rozbehnúť. Čo ešte? Ja by som ešte o jednej veci vedel, ale to vám dáme vedieť pravý čas. Ja si myslím, že to radšej nedáme vedieť, lebo to bude pohroma. Ale tak čo už, je to také... To čo by som k tomu povedal, no sám udiera, ale... Čo je teraz? Január, február, marec, apríl 170 bench naturálne. Sľubujem, ak nedám, tak končí cvičenie. Dobre. Risa. Takže asi k tomu popravíme vám ešte šťastný nový rok. Šťastný nový rok je... 8. 8. januára, takže veselé Vianoce a Šťastný nový rok. Nech to rastie. Nie, Vidíme sa v ďalšom videu. presne tak, a nesypte ľudia. A budeme veľmi radi, ak nám, nehambite sa proste. Fakt sa nehambite a dajte nám do komentáru, že aké by ste chceli ďalšie video. Dostali sme už pár návrhov, ale samo sa bojím. Nebojím sa. Samo sa bojí do 10 000 kal challenge, lebo Stále musí spať, dobre nastavať do roboty, tak sa učíme s vami. presne tak, Lebo peniaze nepadajú z do neba. presne tak, niekto musí Aj pracovať. kopať medené droty, viete ako. Áno. Čus.